tu. Je to kôň, určite. Je tam kôň? Nie. Nehovor. Nepýtaj. Nepýtal sa. Pýtal. Nepýtal. Ale chcel. Nechcel. To Jožko chcel. Nikdy nepovedal slovo kôň, on to nevie ani vysloviť. Jasné. Povedz kôň. Kôň. Povedz, kôň. Počkaj, kôň. Povedz, kôň. Ako vyzerá kôň. Červené má oči a uši. No, on nevie. Zuzi. Teraz akože dovolím si, vzhľadom na to, koľké roky už tu sedíme, takú akože otázku, že je to takáto nejaká koťohovina, Vladuško? Že nie. Kráľovna bielých tenisiek systém, že je nedávam atletka? Nedávam ti nie, ale nie je to koťohovina. Nie je to koťohovina. Je to na základe. Opýta sa, nie nedostane nie. Ty sa ani neopýtaš, dostane nie. Jemu dávaš zásadne nie. Tak lebo k nám slabším má zľutovanie. Aspoň sme išli dobrým smerom, že týka sa to kráľovnej, že je to kráľovský šport, že to má niečo s kráľmi a s kráľovnou? Áno, áno. Počúvaj, ale není to, že kráľ. Nie, kráľovna. Tak to nie. Kráľovna. Tak to nemyslím. Takto to nemyslím. Už to tu zaznelo. Ale ste taký kúsok. Buď sme kúsok od bazénu, alebo kúsok od dráhy nejakej bežeckej. Atletika je kráľovna. Na bielých. Kráľovna športu. Športu. Dobre, akože prečo nie? Veď bolo to pomerne jednoduché na to prísť. Takže, maratón, venujete beži, sa nejakému atletickému športu? TZV ste atlétka? Dobrý deň. Vidíš to. Kráľovna športu je atletika. Jožko! My sme to vedeli! Ja som to povedal.